Dežo Hoffman bol známy pôvodom slovenský fotograf, ktorý fotil Beatles. Prednedávnom som o ňom v našej televízii videl dokumentárny film, ktorým som bol jednoducho nadšený. A keď som mal možnosť stretnúť sa s režisérom tohto filmu, bol som rád, že prijal pozvanie na rozhovor aj do tohto podcastu. Ako tento dokument vznikal, čo všetko pri jeho natáčaní zažil, s kým slávnym sa stretol a prečo bol Dežo Hoffman jednoducho svetový fotograf, sa dozviete, keď si náš rozhovor vypočujete. A nie len to. Dozviete sa aj, prečo sme sa stretli práve vo zvolene a prečo, ak dozvolená zavítate, môžete sa s Dežom Hoffmanom stretnúť aj vy. Mojím dnešným hostom je režisér Patrik Lančarič. Patrik Lančarič, slovenský divadelný režisér, filmový režisér, scenárista, pedagóg je môjim dnešným hostom. Stretávame sa vo zvolenie. Nepoviem ešte teraz, prečo práve vo zvolenie, to sa dozviete trošku neskôr, ale hlavným takým leitmotívom toho nášho dnešného rozhovoru bude spomínanie na Deža Hoffmana, slávneho fotografa Beatles, o ktorom Patrik natočil jeden skvelý dokument a preto som rád, že sa dnes aj spolu takto stretávame a že mu položím pár otázok na túto tému. Patrik, vitaj, ahoj. Ahoj, čau. No a moja taká hneď prvá otázka, základná, pravdepodobne všetci, čo poznajú Deža Hoffmana, tak vedia, že bol fotografom Beatles, to je taká tá základná informácia, ale mal si aj iné informácie o ňom, skôr ako si teda začal točiť film, alebo prečo si sa rozhodol potom pre natočenie filmu o ňom, pretože viem, že si si už vybral do dokumentov v zácnej osobnosti Slovenska, napríklad Ladislav Chudík, Miroslav Alek alebo Marek Brezovský, tak prečo práve Deža Hoffman? Tak toto bolo prvýkrát, kedy som ten film nerobil v, akoby z môjho impulzu, ale bol som na ňo oslovený producentom Patrikom Pašom, ktorý s touto témou prišiel a ktorý už na nej nejakým spôsobom pracoval alebo rozpracovávali už niekoľko, niekoľko rokov predtým. Takže toto bol ten prvý impuls, ale to podstatné bolo, že ja som vedel, za akou témou ma oslovuje. Neúplne nie úplne do detajlov, ale vedel som už vtedy, kto je Dežo Hoffman a vedel som, že to bol proste jeden fenomenálny fotograf vlastne tej éry 60 rokov, takže som vedel, že to, čo ma čaká, bude asi veľmi zaujímavá a dobrodružná jazda, čo sa nakoniec aj potvrdilo. A môžeme si teraz trošku priblížiť z tvojho pohľadu také zásadné okamie jeho života, okrem teda, ako som už spomínal, že bol fotografom Beatles? No, to je presne to. Ja som to potom aj v tom filme nakoniec pri tej štruktúre tak aj, aj nejako zachoval, lebo to prvé, čo ťa zaujme, oslovy, fascinuje, je presne to, že nejaký Slovák fotil Beatles. Wow. A teraz vlastne sa otvorí celý ten svet, ale to nebol len Beatles, to bola celá hudobná scéna tej éry 60s v Londýne a Hoffman sa stal jedným z tých kľúčových fotografov vlastne tejto éry. Človek, ktorý dokonca určoval ten vizuálny jazyk vlastne toho, ako sa tí ľudia fotili a zobrazovali. Tak to je ako jedna vec. To je to prvé wow, čo, čo chytíš a čo ťa pritiahne. Lenže keď potom človek začne vlastne študovať ten jeho život a pátrať vlastne v tom jeho osobnom príbehu, tak sa ti odkrie jedna kľúčová vec a to je celá jeho anabáza vojnového reportéra, ktorá tomu predchádzala vlastne, tomu foteniu tých hviezd a, a, a muziky a tak. Či, čiže, toto, toto, mi zrazu prišlo v istej chvíli oveľa fascinujúcejšie, silnejšie a zaujímavejšie, než proste to, že mal pred objektívom Hendrixa, alebo Erika Kleptona, alebo Pink Floyd proste. Lebo on začal ešte ako veľmi mladý, v... E vďaka istých okolností, ktoré nemusíme všetko do detailu, to napokon vo filme všetko je popísané, ale v takejto long story short, že vlastne ten jeho príbeh začal v tej španielskej občianskej vojne v 30. rokoch 20. storočia a tam vlastne viacerí idealisti sa ocitli v tej, v tej vojne, kedy ten nastupujúci fašizmus si z toho Španielska urobil, ten, ten Hitlerov, aj Mussoliniho, si som toho Franka urobil tak, takú nejakú drsnú a krutú testovaciu jazdu vlastne na to desivé, čo potom prišlo o niekoľko rokov v podobe druhej svetovej vojny. A ten Hofman tam bol, tam sa stretol a prekryžili sa mu cesty s, s, takými ľuďmi známymi, ako bol Ernest Hemingway, Marta Gellhorn, Robert Kappa, svetoznámy prostě vojnový reportér, fotograf, Gerda Taro. Čiže je to zaujímavé, že, že akým spôsobom sa ten človek ocital v istých životných situáciách. Ja som niekedy hovoril, že som mal pocit skoro, až a nemyslím to dehonestujúco, skôr ako takú len kuriozitu, že, že či nerobím film o nejakom Zimmermanovi, vieš? alebo niečo, že, že v Berlíne sa ocitol na, na stáži, e, ešte keď bol v Prahe e, v týme Leni Riefenstahlovej. E, privyrábal si peniaze v Prahe počas štúdií ako biletár u a Vericha vo divadle a tak sa dostal do tej intelektuálnej lavicovej vlastne komunity pražskej, že sa potom ocitol keď Mussolini napadol Etiópiu a on vlastne, on vlastne robil jednu z prvých reportáží potom toto. V druhej svetovej vojne on sa potom z toho Španielska dostal do, do Československých jednotiek v Británii, čo tiež je taká kuriozita, že ja som teda veľmi hrdý na jednu vec, čo sa toho filmu týka, pretože tie, o tomto boli len veľmi kúsa informácie, naozaj. To boli také ako len čriepky, a mal som trochu aj obavu, že to nebude možné zrekonštruovať. Tú, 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 Prečo sa bavíme sa o 30. rokoch e, 20. storočia a potom ako začiatok vlastne druhej svetovej vojny. Ale tam sa nám podarilo naozaj tak vyrešeršovať materiály a, a, a pospájať vlastne súvislosti, že do veľkej miery sa nám podarilo zaplniť väčšinu tých bielých miest toho, ako sa z toho Španielska dostal potom do tých československých jednotiek v Británii a tak ďalej. A úplne pišný som na to, jak sme v mori vlastne tých archívov filmových a, a všelakých tisícov strán dokumentárnych proste listov a spisov. Keď som našiel v British paté, čo je vlastne agentúra e, reportážna alebo dokumentárna agentúra anglická, tak e, som našiel v jednom z ich archívov ten záber, ako Winston Churchill prišiel s Benešom, na, ako pozdraviť tie československé jednotky v Británii. A tam na tom záber, ja som mal totiž tú Hoffmanovú fotku, kde on mal odfoteného Churchilla aj Beneša, ale že keď nájdeš zrazu ten, ten dokument, tú reportáž živú vlastne z toho, z tej návštevy a, a on tam v pozadí naozaj proste, ak v tom Forestovi, Gampovi to museli všetko doanimovať, tak keď nájdeš takúto... Takéto svedectvo vlastne dobové, to, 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 bolo, to bolo úžasné, lebo to je ako keď človek nájde ihlu v kope sena. To. Takže e, táto vojnová anabáza, jeho, respektíve anabáza vojnového reportéra, ktorá bola kľúčová, pretože Hoffman naozaj počas aj tej španielskej vojny, aj druhej svetovej vojny e, nadalej robil reportéra. On, on nebol ako vojak v zmysle, držím... E, Púšku, alebo samopál a som tam niekde v prvej línii, alebo kde on bol reporter a reportoval, jak z tých interbrigád v Španielsku, tak potom vlastne v rámci druhej svetovej vojny. Čiže on zostal zostával verný, ale to podstatné, čo je, že on si nebudoval meno ako značku. To, čo vlastne mnohí ďalší urobili, a, a to nemyslím teraz v, zákonite v nejakých negatívnych konotáciách, ale Hoffman to bral tak, že on to bral ako nejakú ľudskú alebo občianskú povinnosť a vôbec v tom on nevnímal seba ako personu alebo, alebo že by si na tom budoval nejaké meno. Takže to, že keď na začiatku sme vedeli, že fotil Beatles a celú, celú tú proste londýnsku scénu a proste fakt tam pred jeho objektívom stal takmer každý, kto niečo v tom čase v 60. rokoch znamenal, že to je jedna vec, dať mu kredit akoby v tomto, ale uvedomil som si, že bolo hrozne dôležité v rámci toho filmu naozaj mu dať kredit aj ako vojnovému reportérovi, pretože fakt on si, on si to meno v tomto zmysle vôbec nebudoval. Ne, nemal to postavené ako Robert Kappa, ktorý naozaj už mal postavené meno ako značku a, a vybudoval si to meno na tých istých, na tých istých vlastne e, bojoch alebo, alebo vojnách ako, ako Hoffman, ale ten proste bol mimo. takže jeho meno v niečom ostalo ako neznáme. Tak to som vnímal ako nejaký dlh, ktorý by sa mohol vlastne nejako tomu človeku splatiť, aby aj jeho fotografie a jeho, jeho práca celá dostala tú jeho signatúru, ten podpis. Aké ťažké bolo vlastne hľadať nejaké dokumenty o ňom a ako dlho trvala príprava? A ešte jedna vec, že čo bolo takým leitmotívom, ako má ten dokumentárny film vyzerať o Dežovi Hoffmanovi? No ten film, čo sa týka od momentu, kedy ja som bol oslovený, tak trval vlastne niečo cez 6 rokov. Ani nie tak samotné nakrúcanie, ktoré zase až také ako náročné časovo nie je. Samozrejme, väčšina filmu, 90 percent filmu je v angličtine, pretože väčšinu toho života prežil naozaj v zahraničí, takže aj ľudia, s ktorými sme rozprávali, hovoria anglicky, takže sme museli chodiť často do Londýna vlastne nakrúcať, čo nebolo samozrejme lacné a jednoduché. Do Ameriky sme museli ísť do Švajčiarska a tak ďalej. Čiže v tomto zmysle to bolo náročné po tej producentskej stránke zabezpečiť to nakrúcanie vlastne v zahraničí a všetkých tých respondentov vlastne dostať niekde na nejaké miesto, kde to s nimi môžeš vlastne, vlastne natočiť a dostať tam ten štáb a tak ďalej a tak ďalej. Čiže v tomto zmysle to bolo náročné. Ale to najnáročnejšie samozrejme je to rešeršovanie. Vlastne to, to, je, to je pri dokumentárnych filmoch tohto typu úplne ako kľúčová vec, pretože to je v podstate... E je to niečo medzi, medzi archeológiou a, a, ja neviem, takou detektívnou prácou. Že ty vlastne naozaj odkrývaš nejaké vrstvy, niekde nájdeš nejaký čriepok a ty ho ale musíš dostať do nejakého kontextu. Niečo sa podarí, niečo sa nepodarí. A toto, toto je to najťažšie na tom. Takže, takže a nerobil som na tom sám, aj keď ten rešerčný tím sme mali taký ako, ako veľmi komorný, ale ale podarilo sa nám naozaj aj v takomto komornom, takéto komornej zostave ako naštudovať obrovské množstvo materiálov. Výhoda je taká, že väčšina tých zahraničných múzeí a tých archívov, čo sa aj týkajú napríklad španielskej občianskej vojny alebo tých britských vlastne múzeí a archívov, tak oni to majú dnes už perfektne spracované a digitalizované na internete, vieš, čiže ja som nemusel úplne s každou vecou vlastne cestovať, ja neviem, do Barcelóny a byť tam proste týždeň alebo mesiac a študovať archívy, ale v, mohol som v poklide vlastného domova kľudne cez počítač alebo telefón sa dostať e, do rôznych spisov a tak ďalej, čo strašne ako tú prácu e, uľahčilo alebo, alebo, alebo zdynamizovalo pre nás vlastne, alebo urobilo ju dostupnejšou, ale ten čas, ten to, tomu proste dať musíš. Ta, to trvalo naozaj hrozne veľa. No a toto, čo sa pýta, že čo bol taký leitmotív, ako, že ako by ten film mal vyzerať, to je veľmi dobrá otázka, lebo to prvé, čo je, je, že máš nejaký plán na to, ako ten dokumentárny film, ako, ako, ako budeš zbierať ten materiál. Čiže nakrútiš rozhovory, urobíš si rešerše, pozrieš v archí... študuješ archívy a tak ďalej. Toto všetko človek nahromadí na kopu, ale potom stojí preto otázkou, že a teraz ako to zložiť? Keď to človek má teraz ako naštudované, má tie rozhovory, vie čo teraz už ako... A to sú, ja neviem, 100 hodín materiálu natočeného, tisíce fotografií na stole, a urobiť z toho 90-minútový film. Kde začať, ako to spraviť? Preto sa na to pýtaš hrozne dobre. A pre mňa v, tej mojej, ako v tom mojom procese tvorby alebo v tej metóde je to tak, že ja v takejto chvíli to niekedy trvá aj 3-4 mesiace, kedy permanentne sadám so strihačom. V tomto prípade to bola Alena Spustová, výborná strihačka slovenská a s dramaturgami, čo, čo bola Laura Pašová. A, a my, sme, my sme sa strašne veľa rozprávali o tom. Analizovali si to ako, to, ako to vypovedať, ten príbeh. A jedna kľúčová vec bola, a to pre mňa bol ten, ten základný vstup, a to bolo to, že, že som pochopil, že nesmeme ten film rozprávať chronologicky. Jednak, že by to bola nuda, a po druhé, e, preto dramatické rozprávanie by to... je už ťažké po tých hrôzach, keď ukážeš v nejakej chronológii, proste hrôzy Španielskej občianskej vojny a druhej svetovej vojny a tak a potom potom chcieť mať wow efekt z toho, že, že, teda, že, že fotí Beatles. To už, to už trošku je také ako osl oslabené. Čiže človek musel naozaj tú dramaturgiu toho rozprávania ako budovať e, veľmi, veľmi precízne a premyslene. Takže mne prišlo vlastne vo výsledku nakoniec správne to, že som nejakým spôsobom kopíroval aj v tom, tom scenáriu alebo v tej štruktúre toho filmu, ten môj osobný príbeh s tým Hoffmanom. Že, že, že urobíš to prvé, wow, ten Beatles a všetky tie 60. roky a toto a zrazu si v tom svete hviezd a človek je očarený, že a tohoto a tohoto a proste a tuto mala, a tak, že wow a teraz je to. A toto, toto vyrozprávaš ako nejaký základný vstup a odtiaľ to podobne ako oni, pretože on, on ich dosť ovplyvnil ako, e, ako generáciu. To potvrdil mi osobne aj Eric Bardon z The Animals a ďalší, že že oni keď zistili, že on bol v tej občianskej vojne španielskej, že tam s kým sa tam stretol, čo tam robil, čo fotil, že ich to vlastne fascinovalo. Čiže on sa stal takým rozprávačom pre nich. Tak ja som presne podobne mal tento prí, akoby, tento príbeh dežov takto poskladaný a zrazu sa z tej eufórie 60. rokov a z tej, z tej radosti a z tej explózie proste slobody, ktorá sa tam diala, zrazu ako vrátiš niekde to, čo tomu predchádzalo, k vojne a k tomu, čo, k tomu temnému obdobiu vlastne, ktoré, ktoré táto Hofmanová generácia, ktorou ako prešla a kde on bol veľmi aktívne prítomný. Nebol to len človek okolo, ktorého to prešlo, ale na ňom je krásne a silné to, že on bol priamo aktívny v tých, v tých a exponovaný presne v tých udalostiach. Takže, takže zrazu sa stalo a to bol pre mňa taký ten kľúč a k tomu teda smerujem, že na príbehu Deža Hoffmana sa v podstate dal vyrozprávať aj nejaký príbeh Európy v 20. storočí. A to si myslím, že v tom je zaujímavé. A to je aj nejaká ambícia moja, ktorú som s tým mal. Že, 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 rozprávať, rozprávať o tej minulosti nie nejakými historickými iba faktami a, a nejakým dejepisom, ale vlastne približovať ľuďom dnes históriu, na konkrétnych ľudských osudoch. Cez takto rozprávaný príbeh človek môže naozaj tú históriu prežiť aj emočne. Nie sú to len nejaké informácie, ale je to príbeh. Tak toto je to, čo ma na tom lákalo. Samozrejme, nebudeme vravieť všetko, čo sa v tom dokumente nachádza, to si treba pozrieť, je to naozaj more informácií, aj pre mňa bolo. Čo z toho natáčania bolo pre teba také najzaujímavejšie? Stretol si tam naozaj plejadu významných ľudí, stretol si sa aj s deťmi Deža Hoffmana. Keby si si tak mohol zaspomínať, čo ťa tak najviac možno prekvapilo, oslovilo? Jedna vec zostáva živá permanentne vo mne a to bolo to, že to boli fakt ako všetko veľmi zaujímaví ľudia, veľmi silné osobnosti, ale bavili sme sa o časoch zo 60. rokov, no, tak to sa bavíme ako veci, čo sú polstoročia dozadu dneska už. A spomínali na človeka, ktorý, ktorý už od polovice 80. rokov nie je medzi nami. Čiže sme kde si dávno. Ale len čo som vyslovil tým ľuďom jeho meno, tak tá tvár a tie iskry v očiach v každom z tých ľudí to nebolo, že musia teraz nejako loviť v pamäti okamžite. To, to, a tam z toho proste ako by bolo možné cítiť aj tú jeho energiu, ktorá sa otlačila v tých ľuďoch alebo v ich životoch, že? či to bol Eric Bardon, či to bol Tony Browne, či to bol proste, e, Norman Jopling a ďalší. Okamžite, to, to, Dejo Hoffman a tam proste sa roziskrili oči a začali sa chrliť vlastne spomienky, tak toto na mňa urobilo ako silný dojem a to si to si fakt pamätám, že aké to je, že, že keď ty prežiješ život tak že v tých ľuďoch, s ktorými sa stretneš, ostaneš tak, tak prítomný, že ani po 50 rokoch tá spomienka na teba ako nestratí lesk alebo iskru. Tak toto, toto mi prišlo hrozne ako silné, zaujímavé. Potom bolo pre mňa, pre mňa také ako aj osobne celkom silné to, že jeho syn David, tá jeho dcéra Dolores, to je tiež ako však ona je Lady v zmysle toho, že má zamážela toho aristokrata a tak. A ona aj je z takejto spoločnosti vo, vo všetkej úcte, však je to skvelá dáma a, a, takisto ako aj má vtip a všetko, ale predsa len je, je to trošku iný svet, ktorým je tá Dolores, tá dcera jeho, ale ten David, tam bolo vidno, že to je hrozne človek taký ako hlbavý a e, tam bolo skvelé vidieť to, že on fakt ako cez tie naše otázky a cez ten náš rozhovor pred kamerou, že, že tá kamera zachytáva vlastne jeho autentické e, uvažovanie o tom otcovi. On to nemal nejak sformulované veľmi, ani tak mal nejaké svoje samozrejme názory na otca, konkrétne spomienky, ale to, ako on sa snaží formulovať ho už s odstupom času, ako dospelý, inteligentný chlap, tak vlastne tam ten proces toho, ako on naozaj autenticky o ňom uvažuje, ako on si vlastne skladá tie, tie spomienky do nejakých súvislostí, ktoré dneska už vyhodnocuje nelen ako syn, ktorému ten otec chýbal, keď s nimi nebol proste, lebo fotil tam, tam, tak toto ma tiež ako fascinovalo. No a samozrejme potom to stretnutie vlastne s tým, s tým jeho dielom ako takým, to, to bolo perfektné, že prídeš točiť do Londýna. A ja viem, že sa to tak aj robí, ale ja som to tak nejak nepodstúpil predtým, ale že, že som si uvedomil, aké je to skvelé, že si pozrieš mesto, ktoré máš rád a nejako ho poznáš, ale zrazu ho zažívaš s fokusom na nejakú konkrétnu vec, že 60. roky a Beatles a niečo zrazu navštevuješ tie miesta v tom Londýne a tá, tom, na tom Londýne je krásne to, že ich tam stále nachádzaš v podstate úplne rovnaké, len už je tam možno trošku iný obchod alebo je tam iný nápis, ale, ale tie miesta sú úplne rovnaké a to bol pre mňa tiež taký zážitok, akoby vlastne preniknúť do toho Londýna a také také zvláštne cestovanie, cestovanie v čase aj prostredníctvom vlastne toho Dežoho príbehu, tak to tiež vo mne zostalo také silné. Tento Dežov príbeh je naozaj veľmi silný, znova to musím nejak tak zopakovať. A možno teda by sme v tom spomínaní teraz spravili taký sek, a ja som na začiatku povedal, že sa stretávame vo zvolene. Nepovedal som kde, to prezradím teraz, pretože sa stretávame v divadle Jozefa Gregora Tajovského vo zvolene. Máme jeden deň do premiéry. No a keďže si režisér, divadelný režisér, tak do premiéry tvojho predstavenia, ktoré z hodov okolností je venované práve Dežovi Hoffmanovi. A preto sa teraz trošku porozprávame aj o ňom. Koho to bol nápad? Kto ťa oslovil, aby si vlastne urobil takéto predstavenie? A mal si ten nápad už aj po skončení toho tvojho filmu? Alebo to prišlo tak, že prišla nejaká objednávka a začal si písať? Kto napísal napríklad scenár? No tak postupne keby som to zobral, tak uh, jednak áno. To je to keď sme, keď sme robili ten dokument, to je jasné to každému hneď napadlo, že to to, to nevydá že na jeden, ale podľa mňa na 5 celovečerných filmov, ako, akurát je to, to sú všetko dobovky ťažké a tak ďalej. Čiže na ten film je to ja, ako extrémne finančne, ako náročné by to bolo. A ale to divadlo som tak niekde v hlave, ako ale tak som bol vyčerpaný, že som nemal na to ani myšlienku. A vlastne z odstupu nejakého roku, alebo koľko mi volal umelecký šéf z Volenského divadla, Peter Palík, že by budú mať sezónu legendy a že by vlastne chceli v rámci nejakej regionálnej témy vlastne dostať na javisko ten Hofmanov príbeh, že či by som nemal chuť to spraviť aj v divadle. No a to bola ponuka, ktorá ma samozrejme zaujala, dávala zmysel. Pre mňa v dvoch rovinách. Jednak ja veľmi pozorne sledujem to, ako sa z volenskému divadlu darí tie posledné 4 sezóny v zmysle, že to divadlo naozaj začalo znovu ako celoslovenský rezonovať s tými inscenáciami, témami, vidím, kam to niekam ide. Mne to je veľmi ako sympatické. a, a tak to je jedna vec, že že vidím, že niečo sa vozvolene deje, a teraz takáto ako ponuka a, a to hlavné bolo, že pri tom dokumente som zažíval kopu veci, ktoré, ktoré sú, veš, sprostredkované. je to spomienka toho, ako niekto hovoril, alebo niekto vtedy zažil a tak ďalej. A máš to vlastne v tých slovách, mnohé z toho, ani nie ani na fotografiách. A, a hovoril som si to by mohlo byť zaujímavé, keby všetko to, čo som nemohol si zažiť pri tom dokumente s tým Dežom a, a, a tie miesta priame a tak ďalej, že, že v divadle by sa vlastne zažiť dali. Takže to bol pre mňa ako prvý taký impuls a potom som si uvedomil presne to, že, ten, ten, že to divadlo musí byť teda ale totálne niečo iné ako ten film. A to bola taká aj moja základná nejaká východzia pozícia, a za takých okolností som aj schopný do tej istej témy sa ponoriť druhýkrát, pretože to je naprosto iné, autentické, autonómne spracovanie. A na napísanie scenára som oslovil Petra Pavlaca, môjho dlhoročného vlastne konškoláka a, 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 človeka slovenského dramatika, ktorého väčšinu textov vlastne som aj uvádzal, takže... No a tu opäť moja otázka, že čo teda bude leitmotívom divadelnej inscenácii o Dežovi Hoffmanovi? <kým> Sakra, no to keby som ja vedel... <kým> pardon. <kým> to keby som ja vedel takto ako povedať. no, e, Snažili sme sa jednoznačne o to, aby, aby e, to bolo to bolo divadlo také ako, ako syntézy, naozaj, nechcem, aby to znelo tak akademicky, ale inými slovami, aby to naozaj bolo divadlo, aby to bolo plné hudby, aby to bolo plné spomienok obrazov a fotografií a tam vlastne bolo to kľúčové, že, že sme si so scenografom Michalom Lošonským a kostýmovou výtvarničkou Evo Miklisovou sme si kladli takú, ja, ja som stále hovoril, že musíme sa pozrieť na to médium fotografie, ale divadelnými prostriedkami. A teraz sme hľadali, akými rôznymi možnosťami sa dá vyjadriť, zobraziť vlastne fotografia, svet fotografie, celé, celé, celé médium fotky vlastne, jak, jakým spôsobom to dostať na javisko a, a toto sa stal náš taký ako, ako základný nejaký Motív alebo výzva, okrem toho, že zobrazujeme príbeh Deža Hoffmana a tak ďalej. Zostala v platnosti tá to nechronologické rozprávanie, ktoré nám umožňuje, že vlastne v rôznych fragmentoch spomienok e, môžeme rôzne skákať v jeho živote. A, a to nám umožňuje naprosto odlišné aj výtvarné spôsoby a, a jazyk vlastne rozprávania. Takže. Základom sa stalo akési rozprávanie v troch časových rovinách, že je Dežo, senior, ktorý je už v tých 80. rokoch 20. storočia na konci svojho života, ktorý vlastne e, spomína akúsi retrospektívu, má potom je Dežo, v strednom veku, v tých 60. -tých rokoch, kde zažíval ten vrchol toho svojho vlastne e, fotenia, tých, tých, te, tej pop fotografie a hudobnej fotografie 60. rokov. A potom je Dejo ako mladý, ktorý sa účastní ako vojnový reportér tých vojnových konfliktov v Španielsku a vo Veľkej Británii. A medzi týmito tromi rovinami nejakým spôsobom vlastne... E, skáčeme a prepíname a prepájame a nejakým spôsobom v takejto zvláštnej časovej mozaike e, rozprávame ten jeho, ten jeho príbeh, ktorý je zabalený do neskutočne, myslím, silnej, vizuálnej a výtvarnej stránky ako tej inscenácie a takisto hudobnej. A budú tam naživo aj pesničky. E, vypli sme sa k výkonu, vytvorili sme si takú vlastnú divadelnú kapelu The Hoffmans, ktorá vlastne naštudovala zo pár pesniček naživo. Takže aj v tomto zmysle je to, je, to, je, to, je to naozaj ako e, živé a, a nie je to len, len tak, ako, že iba z reprákov. Hoci veľa hudby sme museli používať a reprodukované ako napríklad Beatles, pretože na to už sú veľmi komplikované autorské práva, na ktoré by sme proste nemali peniaze, takže Beatles bude znieť iba reprodukovanie, ale, ale jeho dám dosť veľa. No, čiže to bude také veľmi pekné divadlo. Dá sa povedať, že pre všetky generácie, nie, ktoré sa na neho dostanú, nemusíme o ňom hovoriť viac, treba prísť do Zvolenského divadla si ho pozrieť. Možno ešte my sme mohli prezradiť, že ako ste inscenovali, alebo kto bude ten Dežo Hoffman vo Zvolenskom divadle? Tak budú to traja v tých troch rôznych rovinách. Ten základný Dežo Hoffman senior, skvelý Štefan Šafárik, Dežo Hoffman v 60 rokoch je Ondro Daniš a Dežo Hoffman v 30 rokoch, ten najmladší, je Ondrej Ferko, mladý herec z Volenského divadla. A čo som rád, že z Volenské divadlo urobilo aj plagáty v tomto duchu, takže máme tri verzie plagátov vonku, kde každý jeden z týchto troch Dežov Hoffmanov vlastne prezentuje jednu tú, jednu tú líniu. Patrik, na záver možno taká jedna otázka, ešte aby sme to celé tak uzavreli. Keby si si m, ty mal vybrať nejaký taký úsek z toho jeho života, alebo nejaký citát, nejaký moment, ktorý by to bol, ktorý, ktorý ti tak zostane v pamäti aj po tom dokumente, možno aj po tomto predstavení, ktoré si vo zvolenie naštudoval? Odpoviem na to možno trošku inak, ale, ale je to vlastne pre mňa taká najpresnejšia odpoveď na tú tvoju otázku. A to je to, že videl som a zažil som, že Dežo Hoffman bol človek, ktorý bol prítomný vo svojom živote. Nestal bokom, nečakal, čo sa so svetom okolo neho stane, ale snažil sa byť aktívne v ňom prítomný. Z môjho osobného pohľadu stal vždy na správnej strane barikády, čo považujem za hrozne dôležité. Ehm, on bol taký typický predstaviteľ toho prvorepublikového Československa na čele s Masarykom a vôbec aj s tým, s tým etickým s takým tým etosom tej, tej prvej ústavy Československej, na ktorej samozrejme má podiel aj Štefánik a Beneš a Masaryk. A ja mám pocit, že tento prvorepublikový etos vlastne, on v sebe to že, to, že stojí na pozíciách demokracie, že stojí jednoznačne na pozíciách proste Európy a civilizácie, to považujem za dôležité. Nikdy sa mu nespreneveril do poslednej chvíle, bez toho, že by s tým akokoľvek otravoval svet, že by o tom nejak veľkohubo vlastne niekde vykrikoval alebo niečo. Ale to, že to považoval za niečo absolútne prirodzené, a snažil sa to žiť každý deň, v každej jednej chvíli takto pomohol emigrantom, ktorí utekali z Maďarska, keď ich tam Rusi napadli v 56. aby sa nejako uchytili v Anglicku. To isté robil, keď bol 68. vlastne a takisto kopa emigrantov Československa odchádzala v Londýne, narazili na Hoffmana, ktorý aktívne, veľmi aktívne vlastne pomáhal týmto ľuďom. A v mnohých a v mnohých ďalších veciach proste nikdy nezostal apatický, nikdy nestal bokom, a niesol v sebe ten, ten prvorepublikový z toho, toho európskeho, demokratického proste e, zmýšľajúceho človeka. A toto som si na ňom teda vážil a vážim doteraz. Rád by som bol taký aj ja. My sme sa ešte pred nahrávaním tohto rozhovoru rozprávali o tom, že v podstate Dežo Hoffman pochádzal zo Štiavnice, z Banskej Štiavnice. A je tam aj vďaka ochotným a dobrým ľuďom jeho rodný dom, ktorý zrekonštrovali, ktorý sa dá ísť pozrieť. My sme tam obidvaja neboli, takže máme taký rest voči Dežovi Hoffmanovi. A možno je to aj taká zaujímavá ponuka pre všetkých vás, milí poslucháči, ktorí sa už rozhodnete prísť do tohto kraja na predstavenie dozvolená, tak si urobiť možno taký malý výlet aj do tohto múzea, pretože ako som sa dozvedel, dá sa tam aj ubytovať. Je to naozaj jediné múzeum Deža Hoffmana na svete, takže je to taká malá reklama. Pôjdeme tam niekedy, alebo vyberieš sa tam aj ty? Ja by som zajtra sa tam chcel vybrať práve, čiže v deň, v deň premiéry, tak, tak uvidíme, ako sa, mi to, ako sa mi to podarí. Ale ja som sa, ja som sa s Šimonom Šafaríko, stretol pri jednej televíznej diskusii tak, a slúbil som, že prídem, tak musím to, musím to odčiniť. Tak nech sa ti to podarí. No, Patrik, ja ti teda ďakujem za tento rozhovor. Povedali sme, myslím si, dosť veľa o Dežovi Hoffmanovi a ostatné si samozrejme nájdete či už v spomínanom dokumente alebo v predstavení divadla Jozefa Gregora Tajovského vo zvolenie. Tento rozhovor pravdepodobne vyjde po premiére, ale v tejto chvíli ti prajem úspešnú premiéru, nech sa to všetko vydarí, nech to je úspešné a divácky naozaj hodnotné a navštevované. No a dúfam teda, že vo to nebude tvoja nejaká posledná spolupráca dúfam aj ja, stretol som tu fakt skvelých ľudí a nemyslím to ako frázu. Ako skutočne to je pre mňa zážitok vôbec so všetkým zázemím a tak ďalej. A strašne som rád, že aj my sme sa stretli po rokoch a porozprávali a bolo to hrozne fajn, tak ti ďakujem. Ďakujem za rozhovor a ešte raz všetko dobré. Ahoj. Ahoj, ďakujem pekne.